Prajem príjemný dobrý večer, sledujete analýzy a trendy. Dnes sa pozrieme na internetizáciu Slovenska a na konkurenčný boj operátorov. Ten sa postupne čoraz viac presúva na vidiek. Veľkých hráčov zatiaľ väčšinou nezaujímal, teraz si menšie mestá všímajú čoraz viac. Tam však majú konkurenciu v podobe lokálnych operátorov. Ani ostrý boj o zákazníka nemení nič na skutočnosti, že viac ako 700 obcí stále nemá prístup k vysokorýchlostnému internetu. Do odľahlých obcí má rýchly internet priniesť projekt vládnej sieťovej agentúry. Tá vo februári vyhlásila tender za viac ako 200 miliónov eur na optické siete, ktoré vykryjú všetky biele miesta. Väčšina peňazí má pritiecť z eurofondov nového programového obdobia. Pôvodný projekt agentúry pritom počítal s tým, že na zavedenie internetu do odľahlých obcí bude treba iba niečo vyše 100 miliónov eur. Niektoré biele miesta by však ostali nepokryté. A to by bolo v rozpore s plánom Únie, ktorá chce mať počase 100% územia pokrytého vysokorýchlostným internetom. Na moje otázky bude odpovedať Ivan Ištvanfi, šéf Národnej agentúry pre sieťové a elektronické služby. Pán Ištvanfi, prajem príjemný dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A pozvanie do štúdia takisto prijal Martin Mostný, odborník zo spoločnosti SVAN. Pán Mostný, prajem aj vám príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Pán Ištvanfi, ako je to s internetizáciou Slovenska? V ktorých lokalitách majú vysokorýchlostný internet a v ktorých naopak chýba? Ďakujem pekne za slovo. Tak ako zaznelo v úvodnom slove, penetrácia internetu alebo používanie, rozšírenie vysokorýchlostného internetu je na Slovensku alarmujúca v porovnaní s nejakým benchmarkom podľa OECD, respektíve podľa porovnania štatistických údajov Európskej únie. Jedná sa o to, že v určitých lokalitách Slovenska, hlavne teda ide o nejaké rurálne oblasti, o perifériu v zmysle nejakého rozvoja infraštruktúry vo všeobecnosti, sa nedostalo vysokorýchlostné pripojenie na internet z dôvodu toho, že pre veľkých operátorov, ktorí samozrejme takúto nejakú možnosť zainvestovať majú, je to nerentabilné a malí lokálni operátori zase nedokážu vytvoriť takúto sofistikovanú platformu pre používanie, by som povedal, internetu súčasnej generácie a používajú rôzne alternatívne pripojenia, ako sú Wi-Fi a bezdrôtové technológie. Ak by som to vyjadril v číslach, tak to treba si uvedomiť veľký rozdiel medzi pokrytím a penetráciou. Samozrejme, penetrácia je reálne využívanie internetu. Je napríklad veľmi zvláštne, signifikantné, že okolo 20%, dokonca menej ako 20% ľudí v metropolitných sieťach, kde je rozšírenie optického internetu prakticky na serióznej európskej úrovni, využíva potenciál vysokorýchlostného internetu, čo je zaujímavé a treba pripomenúť, že na základe takéhoto nelichotivého stavu rozvinutia našej internetovej infraštruktúry sa vytvoril priestor pre mobilných operátorov, ktorí poskytujú, dá sa povedať, v určitých intenciách vysokorýchlostný internet, ktorý sa využíva dokonca v rozsahu 35%. Na záver tejto myšlienky by som chcel teda dodať, že je tu momentálne priestor, je práve vytvorený nejakým projektom podporovaných z prostriedkov európskych spoločenstiev, aby sme sprístupnili takéto biele miesta, ako to pracovne nazývame, aj operátorom lokálnym a samozrejme regionálnym, ktorí by mohli využívať vysokorýchlostné siete optické, ktoré budú privedené do regiónov a ďalej penetrovať v takejto kvalitatívnej úrovni internet konečným používateľom. Pán Mostný, teraz máte slovo vy. Spomínali sme to, že veľkí operátori čoraz viac poškuľujú po vidieku. Ako vy vnímate vývoj na telekomunikačnom trhu? Koncom 90. rokov na slovenskom trhu vzniklo veľa malých telekomunikačných firiem, ktoré poskytovali svoje služby, či už lokálne alebo regionálne. Tento veľký počet telekomunikačných operátorov samozrejme nemohol trvať navždy a okolo roku 2000 sa začal veľký proces konsolidácie slovenského trhu. V praxi to znamená, že tí najväčší operátori začali budovať svoje telekomunikačné siete vo veľkom, začali sa veľké investície do optickej infraštruktúry. Potom, čo táto infraštruktúra dorazila do daného mesta, tak samozrejme prišlo k tomu, že títo lokálni operátori cítili veľkú konkurenciu a mnoho z nich skončilo v akvizičnom procesi práve v niektorom z týchto väčších operátorov.
Dnes sa dá povedať, že naozaj veľká väčšina väčších miest je už pokrytá práve optickými sieťami väčších operátorov, ale stále existuje nezanedbateľné množstvo lokalít, kde svoju dôležitú úlohu zohrávajú práve títo miestni lokálni operátori. A akú majú možnosť títo lokálni operátori v boji s tými veľkými hráčmi? Pozrite, my sme tiež za toto obdobie možno 10 rokov v podstate vstúpili nejakou formou do asi 20 menších operátorov. Čiže toto je určite jedna z ciest, ktorou sa môžu títo operátori vydať. Druhá možnosť, ktorú majú, je snažiť sa odolávať tomuto tlaku týchto veľkých operátorov, čo samozrejme nie je vždy jednoduché, pretože stoja oproti veľkej sile operátora, ktorý má veľké investičné možnosti a zároveň zákazníci, ktorých obsluhujú dnes, nemusia byť už spokojní s tou úrovňou služieb a s tou cenovou úrovňou, ktorú im vedia títo lokálni poskytnúť. Čo z tohto konkurenčného boja vyplýva z hľadiska siete pre infraštruktúru? Ako sa mení? Určite ako na každom trhu konkurencia môže byť prospešná. Aj v tomto prípade viedla k tomu, že jednotliví operátori sa snažili svoje siete modernizovať do takej miery, aby boli konkurenční. Výsledkom toho je, že lokálni operátori nevedia, bohužiaľ, v tej situácii, ktoré sa dnes nachádzajú, nájsť dostatok investičných prostriedkov na to, aby investovali do moderných technológií, prinášajúcich rôzne najnovšie výdobytky telekomunikačného trhu, povedzme napríklad digitálnu televíziu so všetkými službami s pridanou hodnotou, s možnosťou nahrávania, s možnosťou zastavenia. Hej. Množstvo operátorov vlastne dnes nevie s takýmto systémom prísť a bohužiaľ veľmi ťažko odolávajú tlaku. Na druhej strane sú tu optické siete, ktoré sú síce vybudované vo veľkej väčšine veľkých miest, ale v tých malých lokalitách naďalej pretrváva problém s tým, aby sme im vedeli dostatok tejto veľkej kapacity z internetu priviesť. Pán Ištván Fit, teraz máte slovo opäť vy. Podobnú otázku ako pánovi Mostnému položím aj vám. Čo z konkurenčného boja vyplýva pre klienta, čo z konkurenčného boja vyplýva pre sieť? Najprv poviem pre klienta, respektíve akým spôsobom môže tento boj skončiť konkurenčný alebo kde môže vyústiť. Tak, ako už spomínal kolega, tak jednou z možností je akvizičný proces, kde malí operátori alebo lokálni sa stanú súčasťou nejakého globálnejšieho operátora. Samozrejme, ak to mám okomentovať vo väzbe na náš pripravovaný projekt, tak my budeme vytvárať tie backhaulové siete, respektíve privádzať vysokorýchlostný internet do regiónov v technologicky neutrálnom prostredí. Iným slovom povedané, ak by zákazníkovi stačili služby, ktoré vie poskytovať napríklad Wi-Fi operátor lokálny alebo nejaký drobný poskytovateľ internetu cez nejaké takéto alternatívne pripojenia, rozhodne je to možné. My samozrejme budeme dávať k dispozícii kapacity aj pre takýchto hráčov. Otázka toho konkurenčného prostredia je potom taká, že naozaj, jak kolega spomínal, dnešný zákazník, európsky zákazník je už náročnejší a naozaj v zmysle parametrov európskej agendy, či už súčasnej alebo perspektívnej, hovorí sa o 30 megabitovom alebo až 100 megabitovom pripojení, kde technológie ako poskytujú takí tí naozaj miestni operátori bez možnosti investovať do nejakého zložitejšieho zariadenia, je už teda nie súčasné, by som povedal. Viete možno odhadnúť, ako bude telekomunikačný trh vyzerať v budúcnosti? Aj čo sa týka vplyvu na zákazníka? Ja to poviem skôr z pohľadu nejakej európskej agendy, ktorú som to už spomínal. Existuje stratégia alebo Európska politika 2020, ktorá vyzdvihuje infraštruktúru broadbandu a porovnávajú so základnými infraštruktúrami, ako poznáme bežné cestnú, železničnú alebo infraštruktúru súvisiacu so životným prostredím. Internetová infraštruktúra bude musieť byť rozvinutá prakticky na 100% územia. To znamená, že z pohľadu občana bude nevyhnutné zabezpečiť, aby každý občan mal rovnakú možnosť pripojiť sa na internet podľa daných štandardov. My zatiaľ vychádzame z premisy, že naplníme túto digitálnu agendu, ktorá sa viaže teda do roku 2020 a tak máme aj koncipované naše riešenie, ktoré pripravujeme momentálne ako vytvorenie nejakého stimulu pre ďalšie rozvinutie pripojenia na tzv. Poslednej míli, to znamená priamo v daných obciach,
na územiach, aby sme takéto ciele naplnili. To je z pohľadu občana podľa mňa veľmi zaujímavé, že každý bude mať rovnocenný prístup v tom, že bude mať k dispozícii internet najvyššej možnej kvality. Pán Mostný, môžete reagovať, nech sa páči. Ja by som povedal, že ten trend, ktorý sme doteraz videli, bude naďalej pokračovať. To znamená, ten trh sa bude ďalej konsolidovať. Ako výsledkom môžeme očakávať to, že budeme mať na slovenskom trhu len niekoľko veľkých hráčov, ktoré budú mať vo všeobecnosti celoplošnú pôsobnosť. Je to niečo podobné, je to podobný proces, ktorý sa deje aj v iných štátoch Európskej únie a nakoniec, ako spomínal pán Ištvánfi, naozaj aj na európskej úrovni. Len pred pár dňami sme mali možnosť počuť prejav eurokomisárky Neelie Kroes, ktorá sa vyjadrila tak, že bude veľkým zástancom toho, aby vznikol jednotný celoeurópsky telekomunikačný trh. V praxi to bude znamenať, že môžete so svojimi službami migrovať z krajiny do krajiny a budete mať pocit, že ste stále u svojho vlastného lokálneho operátora. Očakávam, že tie podmienky, ktoré si stanovuje práve stratégia 2020, a ktorá hovorí naozaj to, že budú musieť mať vlastne všetci do roku 2020 30 megabitové pripojenie doma a 50% z nich dokonca bude musieť mať 100 megabitové pripojenie, sa nezaobíde bez veľkých investícií, ktoré budú predpokladať to, že naozaj sa tieto služby musia urobiť celoplošne a budú ich robiť práve títo veľkí hráči. Pán Ištvánfi, teraz opäť jedna otázka na vás. Ako je to v porovnaní s inými európskymi krajinami? Spomínali sme tu, že viac ako 700 obcí u nás nemá ten vysokorýchlostný internet. Ako je to v porovnaní s inými krajinami? Ako sme na tom? Ako som už spomínal na začiatku, existujú nejaké porovnania, robia sa na úrovni OECD alebo Európskej únie, kde Slovensko je v rámci OECD krajín na 5. mieste odzadu. Dokonca Česká republika, ktorá vlastne vychádza z rovnakej platformy alebo z rovnakého rozvoja tejto infraštruktúry, je o nejakých 5 miest pred nami. Je teda prirodzené, že budeme musieť zásadným spôsobom toto zmeniť. Rovnako nás zaviazajú aj také tie stratégie, jak je Euro 2020, kde povedal by som, že aj komisári, ktorí sa zaoberajú práve nejakými prioritizáciami európskych politík, aj v súvislosti s rozšírením tejto infraštruktúry, si uvedomujú, že je nevyhnutné v rámci konkurencieschopnosti Európy zabezpečiť takú tú globálnu 100% penetráciu, alebo nie ani tak penetráciu, ale pokrytie, lebo samozrejme nevieme zabezpečiť, vieme len sprostredkovať to, aby sa ľudia mohli pripojiť. Druhá úloha, veľmi dôležitá, bude nejakým spôsobom spopularizovať alebo zdôvodniť, alebo vytvoriť predpoklady preto, ako aby ľudia využívali tento vysokorýchlostný internet. Tak, ako už pán Mostný spomínal, sú tu určité také platformy, ako sú napríklad digitálne televízie, interaktívne, kde sa bez vysokorýchlostného internetu samozrejme človek nezaobíde. Ale by som len chcel pripomenúť, že na európskej úrovni je vnímaná internetová infraštruktúra veľmi vážne a dokonca posledné signály sú také, že pri koncipovaní nejakého ďalšieho rámca poskytovania pomoci pre eurofondy, ja sa vyjadrím takto jednoduchšie, aby sme vedeli, o čom sa bavíme, sa kladie veľký dôraz na to, aby sa na toto nezabudlo. Štát pripravuje aj riešenie na tento problém, pripravuje sa projekt, ktorý by mal pokryť tieto, tak povediac, biele miesta. V polovici februára ste vypísali tender na dodávateľa telekomunikačnej infraštruktúry za 213 miliónov eur. Koľko je záujemcov, koľko prihlášok evidujete? Tento tender je momentálne ešte stále živý, stále prebieha, to znamená, ja budem trošku skúpiť na nejaké informácie, ktoré sa týkajú samotnej súťaže, ale môžem vám povedať, že sú to desiatky záujemcov, ktorí sa nám prihlásili prostredníctvom, robím to prostredníctvom elektronického systému a toľkoto záujemcov si vyžiadalo už súťažné podklady. Pôvodne mal projekt stať približne o polovicu menej. Prečo sa nafúkol? Projekt podľa operačného programu Informatizácia spoločnosti bol definovaný v rozsahu okolo 130 miliónov eur. Neskôr rôznymi úpravami tá cena, alebo teda tá hodnota toho projektu sa dynamicky menila. Pohybovalo sa to okolo 110, neskôr až 140 a potom prišlo teda k realokácii prostriedkov v súvislosti s nejakým politickým rozhodnutím. V súčasnosti z súčasného programovacieho obdobia máme k dispozícii 13 miliónov eur. Ale nakoľko obstarávanie robíme už s vyhliadkou na samotnú realizáciu, to znamená, že aj v súvislosti s
investičnou časťou projektu, tak sme identifikovali sumu asi 200 miliónov eur na samotnú realizáciu. A to z dôvodu, že, jak som už spomínal, pôvodné programovacie obdobie definovalo určité indikátory naplnenia. Nejednalo sa o napríklad 100% pokrytia, jednalo sa o nejaké iné čísla, ktoré sme mali deklarovať. A tam sa to podľa nejakej analýzy identifikovalo na 100 miliónov. Ale nakoľko tento projekt už prechádza do nového programovacieho obdobia, ktoré svojím spôsobom koreluje aj s stratégiou 2020, čiže do roku 2020 musíme pokryť 100% miest, tak na základe analytických údajov, ktoré jednoducho exponenciálne posunuli sumu, sme projekt ohraničili 200 miliónmi, ale sme ho ohraničili v zásade iba v rámci obstarávania a je ešte na dohodách, na politických dohodách a na tom, ako sa celé programovacie obdobie nadizajnuje, koľko reálne z tohoto budeme potrebovať na samotnú realizáciu projektu. To znamená, že za predpokladu súčasnej technológie a za predpokladu naplňania stratégie 2020 by sme nemali prekročiť danú sumu, ktorá je vymedzená obstarávaním, ale neviem predikovať, akým spôsobom budeme naplňať projekt v najbližšej dobe. Čiže neviete ani povedať, kedy môžeme počítať s tým, kedy budú tieto biele miesta pokryté? To viem povedať. Neviem len povedať, že v akom rozsahu, že či nakoniec pôjdeme ďalej v intenciách projektu, ako bol pôvodne dizajnovaný, alebo ho budeme rozširovať. Malo by to byť odštartované hneď na začiatku oprávnenosti ďalšieho programovacieho obdobia, oprávnenosti výdavkov, ktoré rátam, že budú v roku 2014 a odhadujem, tá realizácia by mala trvať maximálne 4 roky. To znamená, že v roku 2018 by mali byť biele miesta pokryté. Pán Bosník, teraz máte slovo opäť vy, ako lokálni provideri vnímajú tento projekt. Čo im prinesie? Vie, čo pravdepodobne podobne ako aj my, to znamená stredne veľký operátor, vítame tento projekt v maximálnej možnej miere. Prečo? Pretože situácia, do ktorej sme sa dostali, je taká, že všetky mestá, všetky veľké lokality, v ktorých sa oplatilo budovať infraštruktúru, už sú nejakým spôsobom vybudované. A stojíme pred tzv. Digitálnou priepasťou, to znamená hranicou rentability projektov, kedy už do tých menších miest sa nám neoplatí ísť, pretože to množstvo zákazníkov, ktoré by sme potenciálne získali, nám nevráti tie investície do vybudovania tejto infraštruktúry. A to je veľmi zlé. Pretože ja ako zákazník, keď si doma rozpozerám napríklad nejaký televízny kanál, povedzme športový prenos, a uprostred toho sa rozhodnem cestovať, tak si viem napríklad zastaviť tento svoj program na svojom televízore, viem si ho preniesť na takýto tablet si zoberiem so sebou, ten športový prenos prípadne viem pozerať vo vlaku, až tam je internetové pripojenie, a dostanem sa napríklad na svoju chalupu, kde už takéto silné alebo rýchle internetové pripojenie nemám. A o tú službu som ochudobnený, ten zápas si neviem dopozerať. A to je len jeden z príkladov. Takže je veľmi dobré, že tu prichádza projekt, ktorý tomuto problému pomáha. Ten projekt má práve za úlohu pripojiť tieto tzv. Biele miesta, to znamená miesta, ktoré sú dneska slabo vybavené internetovou infraštruktúrou, a operátori budú mať následne možnosť rozvinúť poskytovanie svojich služieb v tej danej lokalite v plnej miere. Ale niektorí malí provideri tento projekt kritizovali, hovorili, že štátna podpora povedie k deformácii trhu. Čo na to hovoríte? Ja si myslím, že to nie je tak celkom pravda. Pretože malí operátori toto vnímajú samozrejme ako konkurenciu, a to v tej forme, že táto infraštruktúra umožní iným operátorom prísť do tej danej lokality a začať poskytovať služby v tej rýchlosti a v tej cene, ako to poskytujú vo veľkých mestách. Treba si uvedomiť, že v tých regiónoch a lokalitách práve na základe vzniknutej situácie vzniká malá výhoda pre týchto lokálnych operátorov, ktorí majú nezastupiteľné miesto v tom ekosystéme, majú svoje výhody, pretože poznajú trh, sú blízko k tomu zákazníkovi, vedia mu poskytnúť naozaj na mieru šité služby a vedia mu poskytnúť aj možno takú dynamičnosť a takú úroveň služby, ktorú tí veľkí z toho centra nevedia. Na druhej strane, tie ceny, ktoré sa za to platia, sú zvyčajne vyššie než vo veľkých mestách. No a tá konkurencia, ktorá príde s touto sieťou, práve spôsobí aj tlak na tieto ceny, čo nemusia vždy vnímať pozitívne. Pán Ištván, ako reagujete na kritiku malých providerov, ktorú sme tu už spomínali? Áno, dlhšie sledujeme iniciatívy mladých aj lokálnych operátorov, či už prostredníctvom Združenia miest a obcí Slovenska alebo samotných nejakých stavovských organizácií, v ktorých sa organizujú.
Je to, podobne ako povedal pán Mostný, je to záležitosť, ktorú možno oni vnímajú negativisticky. Ja poviem aj príklad, v Litve sa podobný projekt s názvom REIN realizoval a naozaj nemal za následok deformáciu trhu. Naopak, pre občanov to prinieslo len výhody. A čo sa týka tých lokálnych operátorov, ktorých vlastne svojím spôsobom trošku nahradí teda to vyššia kvalita služieb, alebo teda ich donúti poskytovať v konkurenčnom prostredí svoje služby, spraviť takú nejakú prirodzenú selekciu pre to, čo tu už nemá, ja nechcem sa tak kategoricky vyjadriť, ale nemá svoje miesto. Samozrejme, vieme aj z bežného života, zo spoločnosti, že v rámci nejakej globalizácie, ktorom by som samozrejme nechcel prirovnávať k tomuto, sa tu zmenilo to trošičku obchodné prostredie aj v rámci nejakého bežného spotrebného tovaru. Vieme dnes, že si nakupujeme tovar u veľkých reťazcov, kde sa točí, kde tá kvalita služieb je trošičku iná. Možno, že niektorí nostalgicky si zaspomínajú na malých obchodníkov alebo malé potraviny, ale jednoducho, ak tu oni nenachádzajú momentálne v tomto konkurenčnom prostredí svoj priestor, tak asi je nevyhnutné ďalej nedotovať alebo pasivitou nepodporovať niečo, čo nemá vlastnú energiu na svoj ďalší rast. Takže z toho pohľadu by som chcel asi pripomenúť, že všetko toto smeruje na zvýšenie kvality života pre občanov. Tak jak kolega Mostný spomínal, jeden z takých rukolapných a uchopiteľných príkladov je napríklad tá interaktívna televízia, kde občania, ktorí to začnú používať, pochopia, že ak je táto služba nevyhnutne možná realizovať iba v vysokotechnologickom prostredí vysokorýchlostného internetu, tak nie je za čím ľutovať, pokiaľ sa niekto rozhodne nejakým spôsobom prestúpiť na vyššiu kvalitu služieb. Trebárs aj k väčšiemu operátorovi. Ale ja by som chcel pripomenúť, že v žiadnom prípade vzhľadom na tú technologickú neutralitu nebude tento projekt alebo táto iniciatíva nejakým spôsobom likvidovať tých lokálnych hráčov. Vytvorí im priestor, a tak to bolo aj v tej Litve, že mnohí tí, čo správne zareagovali, poskytujú ďalej svoje služby v tom ich prostredí, kde sa samozrejme oni pohybujú najefektívnejšie aj z pohľadu toho, že sú kvázi v domácom prostredí. Mnohokrát sú to domáce firmy, kde poznajú ľudí a vedia si možno efektívnejšie ako veľkí operátori zabezpečiť samotnú penetráciu. Lebo jedna vec, ako som to už na začiatku spomínal, je pokrytie. To je ten potenciál, ktorý vie možno zabezpečiť dnes hocikto z veľkých, ale len malí operátori na základe nejakého osobného kontaktu vie zabezpečiť využívanie tejto služby. Pani, keďže čas na náš rozhovor v tejto chvíli vypršal, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas na moje otázky. Prajem vám ešte príjemný dobrý večer, pán Mostný. Dobrý večer. A takisto vám, pani Štváfi. Ďakujem pekne, dobrý večer. Analýzy a trendy sa v tejto chvíli končia. Ďakujem vám za pozornosť a prajem príjemný zvyšok večera.